Ďalšia možnosť tejto sérii je, že vieš, on sa odtiahne a ty nejdeš ani na krk, ani pod nos, ale ideš pesťou do tejto strany, udržš ho do tejto oblasti koniec sánky, kde je aj ucho, aj je to dosť citlivé, tá sánka tam je zavesená, ale aj to tam bolí, sú tam aj tlakové body, tie budeme prebrať. Takže sa dá, že tam udržíš ešte z tejto strany takto. Aj to je jedna z tých úderových možností, nehovoriac o tom, že tu ešte máme kľúčne kosti, ktoré bolia, alebo môžeš sypať len, tam záleží zase, či máš odžemy v obidvoch rukách, alebo len v jednej, ak máš tej jednej iba, tak môžeš tam sypať, treba aj ten, ako sme prebrali v prvom, že krk a hrudník a môžeš to sypať dookola, kým ho máš na dostrel. Až kým niekde neodcúva, ale tu je to celé stejne o tom hlavnom je, že ty tú jeho ruku totálne máš zafixovanú, pravdepodobne ju absolútne bojovo zlikviduješ, pretože jej do toho nártu nasypeš také údery. On bude veľmi rýchlo reagovať, je to ako keď sa dotkneš platne horúcej, tak veľmi rýchlo otiahneš. Tak aj on tu bude veľmi reagovať, preto je dobré si to zamknúť, ako sme preberali v tom predtým. A sypať čo najviac. Keď stihneš jeden, je už pravdepodobne vybavené, pokiaľ máš magnum, ale ak stihneš druhý alebo tretí, tak tá ruka už bude pravdepodobne nepoužiteľná. Takže tam treba tú rýchlosť čo najviac a nasypať, ale celé ako sa vráti je od tej druhej ruke. Ty túto likviduješ, takže ty môžeš sa tu pohrať aj s týmto, to je vždy je nejaká iná situácia, inak sa to vyvíja, je dobre si nacvičovať rôzne spôsoby a keď bude situácia, tak môže byť aj tak všetko inak, ale to je teória, ktorú je dobre prebrať, lebo prax potom ukáže, že áno, dobre si sa učil a využil si to. Takže je to o tom, že sú tu rôzne varianty, ako sa je to pre, sú tu nižšie varianty, na solár sa tu dá, to celé budem po jednom prechádzať, lebo keď sem dáme veľa techník, tak nenasaješ celý obsah. Takže iba chcem povedať, že celá táto séria z tejto strany, ktorú teraz robíme, je len prípravou na to, že táto ruka príde na rad a vlastne bude definitívny koniec celého boja.